Ahojte, som Samantha Clayton, fitness expertka a bývalá šprinterka. Pracujem s Herbalife, ktorý vám pomôže dosiahnuť zdravý a aktívny život. Už ste vyskúšali moje základné cvičenie na podložke a snažíte sa o spevnenie svojho tela a o perfektnú rovnováhu? Ak odpoveď znie áno, tak potom toto cvičenie je určené pre vás. Do ideálnej pozície na podložke sa dostanete tak, že sa otočíte na pravú stranu, vystriete nohy a ľavú nohu preložíte cez pravú. To vám zaistí zostať v rovnováhe. Podoprite hornú časť tela pravým lakťom a predlaktím, tým zabezpečíte to, že vaše rameno bude v jednej línii s lakťom. Zdvihnite boky tak, aby vaše telo vytvorilo krásnu priamku smerujúcu od členkov po celej dĺžke až po ramená a položte ľavú ruku za hlavu. Teraz presunte ľavý lakeť k pravej ruke a potom ho vráťte späť. Otvorte hrudník. Opäť poďte dole a potom späť do východiskovej pozície. Snažte sa, aby vaše boky boli spevnené po celý čas. Teraz, ak chcete zvýšiť intenzitu a naozaj poriadne zahriať vaše svaly, vyskúšajte si skracovačky. Vystretou rukou sa podoprite o podložku. Teraz zdvihnite jednu nohu a druhú ruku položte do strany. Teraz budeme robiť bočné skracovačky. To znamená, aby sa vaše koleno dotýkalo s vašim lakťom. Takto. Lakeť s kolenom vytvárajú peknú priamku. Teraz je táto varianta zameraná na vaše šikmé svaly, pracujete na bočných svaloch a takisto na ramenách. Ako vidíte, toto cvičenie si nevyžaduje ani veľa priestoru, ani obrovskú silu na vykonanie, či už cestujete, alebo ste v pohodlí vášho domova. Vyberte si cvičenie, pri ktorom cítite, že je pre vás tým pravým a nezabudnite sa vždy sústrediť na držanie svojej chrbtice a krku.